Čaute, my sme kapela do Svombraj zo Žiliny a sme veľmi radi, že sme si mohli zahrať na Pohode 2009. Každá jedna je lepšia a lepšia. Furt je to lepšie, teplejšie. Stále je to väčší rock'n'roll a stále väčší rajdon. Podľa mňa to bolo super, proste ja som si to maximálne užíval a užil. Úplne najlepšie. Ľudia ma fakt zobrali na ruky, čo som fakt chcel a myslím si, že sme zahrali dobre, nie? Celkom. Tak od srdca. Tak od srdca je to správne slovo. Či dobre? A to hej, podľa mňa dobre. A treba poďakovať Voices, že vôbec zorganizovali taký skvelý warm-up. Lebo fakt to bolo super a nič iné vlastne okrem Basement Jacks na Pohode sa nedialo včera. A nás? A táto akcia stála za to. Ako ja si tento rok užívam tento tanečný dom úplne najviac. Strašne sa mi páči pozerať na masu ľudí, ktorá sa hýbe v nejakým smerom, všetci tým jedným, hej. Mňa tu hrozne baví celý ten O2 Bubble Stan. Je to tam také príjemné, perfektne náranžované, sa tam človek cíti ako v džungli. Mne prípada Pohoda ako štát v štáte, proste na čele s prezidentom, pánom Kašťákom. Fakt mi to príde, že toto je úplne iný svet a som veľmi rád, že sme sa mohli už druhý rok zúčastniť aktívne na budovaní lepšieho štátu. Ahoj, ja som Emilia a toto je Kasko a my sme Dope Aviators. Ja som na Pohode úplne, že poprvýkrát v živote a strašne ma to tu baví. Dneska sme prišli na Hex ako prvý a tam ma to dojalo, keď zahrali každý deň je nedeľa. To som vždycky vo Fínsku spievala svojim bunkám, aby dobre rástli a úplne perfektný zážitok. Najlepšie je stretnúť všetkých tých kamarátov po hrozne dlhej dobe, takých, čo sme nevideli roky a neviem, celkovo táto atmosféra ako festivalová je perfektná. Myslím, že Pohoda sa vydarila, ešte slniečko až moc praží, ale inak fajn. Čaute, ja som Kubica z Pary, pozdravím všetkých divákov hudobných úletov. Tak teším sa tu veľmi na slovenské kapely vlastne v podstate, kvôli ním som tu. Videl som koncert s Svombraj, tí boli výborní, tí boli včera s Basementmi a dneska som videl Billho Barmana, chystám sa ešte na Casino, s Najonix, s Jukoko vlastne. Škoda, že niekedy sa prekrývajú s takými hlavnými hviezdami, ale tak čo už no. Plány kapelové. Chystáme to CDčko, i keď je to zatiaľ v takej príprave, že musíme vlastne zložiť ešte asi 11 pesničiek, čo je vlastne dosť taký začiatok. Čaute Voices, toto je skupina Casinos, toto je šéfka Adela a ja som jeden z jej 5 mužských vázalov v rámci kapely Casinos. Toto je náš prvý veľký koncert a sme radi, že je to zrovna na najväčšom festivale na Slovensku a na najmenšom pódiu. Áno, je to výborné, sme veľmi radi, že zrovna takúto príležitosť sme ako pre jeden z prvých koncertov hneď dostali a veľmi poctivo sme sa aj pripravovali, cvičili sme emočne, veľmi namáhavo, rovnako aj fyzicky, psychicky, ale myslím si, že to bude stáť za to. Samozrejme. Kto ide ďalej? Ahojte, my sme Punk Funk Genius, zdravíme vás a Voices a ja som Maťo, gitarista. Ja som Ríšo, perkusionista a mimochodom Maťo zabudol povedať, že my sme kapela z Bratislavy. Ja som Jano, som basgitarista a aby sa na to nezabudlo, tak nie sme tu všetci, ale máme ešte 5. člena, čo je Mako a je to spevák, náš frontman. No a ja som Dušan a ja hram na bicie. Na koncert sme sa pripravovali hlavne tým, že sme skúšali, čo nie u nás vždy úplnou samozrejmosťou, bohužiaľ. Tak určite tam je nejaký ten funk, je tam nejaký punk a je to také nejaké možno
jazzrockové občas, ale to tak štýly, ale to ťažko definovať, my to vôbec nedefinujeme, proste to hráme, čo máme radi a tak to prichádza nejako. Niekedy je tam až citlivé pesničkárstvo, jednoducho dávame, čo nám zo srdca sa rinie. A tí ľudia s tým proste prichádzajú za tým, že tu objavia možno niečo nové, lebo ja som tiež neprichádzam na to, že počúvať kapely, ktoré poznám, ale počúvať niečo nové. A je príjemné, že tu je okrem toho divadlo, sú tu rozhovory a vždycky mi to dá niečo úplne iné, čo som čakal, že tu dostanem. OK, takže ja som Izo Butan, zdravím všetkých divákov hudobných úletov. Ja som si nemyslel, že ma tu niečo zaujme, ale mám úplne úžasnú spomienku z minulého roka, ako sme sa s Pištom z Unix bili takými polystyrenovými palicami, čo tu boli niekde ako atrakcia. Neviem, nevidel som ich tu ešte tento rok, ale dúfam, že tu sú, lebo vtedy som prehral, takže teraz by som ho chcel znovu vyzvať. Čaute, my sme kapela Unix a ja som Pišta. Čaute, ja som Jakub. Čaute, Pavel. Zdravíme všetkých pozeračov a poslucháčov a vnímačov hudobných úletov a Voices. Naši fanúškovia, prívrženci sa môžu tešiť na nové tracky na našom koncerte. Odznie single, ktorý sme teraz vydávali aj na CSFM-ko a zahráme aj úplne novú pieseň, ktorú ešte nikto nikdy nepočul. Tak ja hrám prvýkrát, tak uvidíme. Dúfam, že to dopadne dobre, lebo ja sa osobne na to veľmi teším. Ja sa volám Casio Boy a som prvýkrát vlastne na tomto festivale ako účinkujúci pod touto novou značkou Casio Boy, inak som na festivale už asi 13. alebo 14. krát. Tohtoročná pohoda je pre mňa špeciálna tým, že trvá konečne 3 dní. Mne sa stále zdalo, keď som odchádzal z tohto festivalu v nedeľu ráno, že by som ešte jeden deň dal. A tento rok si to konečne môžem dovoliť, takže budem tu 3 dní. Medzi moje obľúbené kapely patrí samozrejme Unix a potom Swanbright a Billy Barman, to je taká silná trojka moja a najlepšie na tom je, že môže človek stretnúť všetky tie kapely potom zároveň aj po koncerte tu na runway a pokecať s nimi a všeobecne tu vládne tu veľmi dobrá atmosféra.